Ruský prezident Vladimír Putin vyčíta Západu, že zrádza vlastné ideály. Tvrdí, že podpora, ktorú poskytuje ukrajinskej armáde na východe Ukrajiny, odporuje demokratickým hodnotám. Na východe Ukrajiny navrhuje nový štát, Novorusko. Európske firmy varoval, že po skončení ekonomických sankcií sa na ruský trh vrátia ťažko. Takmer po 3 mesiacoch sa irackej armáde podarilo prelomiť blokádu islamistov pri meste Amirli. Do operácie proti sunnickým radikálom z Islamského štátu sa zapojili aj kurdské a šítske milície. Pozície islamistov bombardovali americké lietadlá. Neoprávnené zvýšené cestovné, nevydávanie bločkov a poplatky už pri nástupe alebo prevoze batožiny. To sú najčastejšie porušenia predpisov, ktoré u taxikárov odhalila Slovenská obchodná inšpekcia. Napriek tomu sa niektorí taxikári vedia stále vynájsť. V druhej svetovej vojne bojovalo aj 11 mužov z malej obce Olšov pri Lipanoch. Domov sa vrátili iba 9. Keď dostali do ruky zbraň, mali od 19 do 25 rokov. Bojovali na ruskom a italianskom fronte, no najmä proti fašistickým okupantom. Rodáci im 70 rokov od povstania odhalili v obci pamätník. V celej eurozóne budeme platiť novou 10 eurovkou. V obehu bude od 23. septembra. Obsahovať bude niekoľko nových ochranných prvkov, ktoré sú odolné proti falšovaniu. Na zmenu sa musia pripraviť všetci, ktorí používajú zariadenia na overovanie pravosti bankoviek. V Bardejovských kúpeľoch bol dnes Alžbetínsky deň. Pripomenuli si tam návštevu manželky Františka Jozefa I. cisárovnej Alžbety, alebo Sisi. Pred viac ako 100 rokmi tam bola 3 týždne na liečebnom pobyte. Najstarší festival amatérskeho divadla v Európe, Scénická žatva, pozná víťaza. Cenu za tvorivý čin roka si odnieslo trnavské divadlo Disk za opulentnú sviňu. V súťažnej časti sa predstavilo 12 súborov a 6 jednotlivcov.